Zrazu ma kto si chytil za ruku. Strašne som sa preľakol, ale bolo to iba dievčatko, asi štvoročné. Zodvihol som ju na ruky a podal som ju jednému z Waffen-SS. Buď na ňu dobrý, povedal som mu a otočil som sa chrbtom. Som človek. Som človek ako každý iný. Som človek ako vy. Láskavé bohyne. Vstupenky v pokladniciach SND a online na www.snd.sk. Generálny partner, hlavný partner, partneri, mediálni partneri.